zjednodušovanie lomených výrazov. Z predchádzajúceho učiva viete, že zlomky možno zjednodušiť krátením spoločných deliteľov čitateľa a menovateľa. Napríklad, keď mám zlomok 15,35, tak môžem si tých 15 rozložiť na súčin 3 krát 5, 35 tiež na súčin 7 krát 5. A keďže 5 je spoločný deliteľ čitateľa a menovateľa, môžem zlomok tým spoločným deliteľom vykrátiť a získať základný tvar zlomku 3 sedminy. Čiže ten spoločný deliteľ je to, čo sa kráti. Rovnaký postup sa dá použiť aj pri lomených výrazoch. Spoločnými deliteľmi čitateľa a menovateľa lomeného výrazu rozumieme také čísla alebo výrazy, čiže rozdiel oproti číselným zlomkom bude, že spoločným deliteľom nebude musieť byť len číslo, nebude môcť byť len číslo, ale bude môcť byť aj výraz. Čiže rozumieme také čísla alebo výrazy, že čitateľ aj menovateľ sú ich násobkami. Čiže keď čitateľ a menovateľ je násobkom tej istej veci, tak tá vec sa volá spoločný deliteľ čitateľa a menovateľa. Spoločné deliteľe čitateľa a menovateľa lomeného výrazu možno krátiť, môžeme ich vykrátiť. Takže máme tu príklad. Mám zlomok alebo lomený výraz 6BC lomené 3C. Tak keď sa na to pozriete, tak ja si ho napíšem 6BC lomené 3C. Tak vidím, že v čitateli sa to dá napísať ako 3C krát 2B. Skúsme pozrieť, či to vyjde. 3 krát 2 je 6 a BC. A tu mám 3C. Čiže aj čitateľ, aj menovateľ je taký, že je násobkom výrazu 3C. Hej. Takže ja môžem to 3C považovať za spoločný deliteľ, čitateľa a menovateľa, môžem ho škrtnúť a vyjde mi teda, že to je 2B lomene 1 a to sa rovná 2B. Čiže spoločným deliteľom v tomto prípade bol výraz 3C. Alebo sa môžeme na to pozrieť ináč, že najprv pozriem na spoločné delitele číselné. Tak spoločným číselným deliteľom tohto, tohto čitatela a menovateľa je číslo 3. Čiže môžeme najprv krátiť trojku. Trojku dostane mi tu jednička tu keď vykrátim zostane dvojka. A keď sa pozriem na výraz, ktorý je spoločným deliteľom, tak vidím, že c je aj hore v súčine, aj dole, čiže môžem to c krátiť, no a dostanem ten istý výsledok. Takže dobre, chápeme, čo sú spoločné delitele, no a tie sa teda môžu krátiť. Sú aj výrazy, ktorých čitateľ a menovateľ nemajú spoločné delitele. Také výrazy nemôžeme upraviť krátením spoločných deliteľov. Čiže nie všetko sa dá krátiť. Nie všetky lomené výrazy možno krátiť, možno krátiť len také, pri ktorých je nejaký spoločný deliteľ čitateľa a menovateľa. Tu je príklad, výraz, lomený výraz 3xy lomené 7z. No tak čísla 3, 7 nie sú súdeliteľné, nemôžno s nimi nič urobiť, nemajú spoločného deliteľa. No a tu je xy, tu je z, premenné, žiadna nie je taká, že by spoločná premena, ktorá by vystupovala tam aj tam, čiže nemožno krátiť. Čiže toto sa nedá krátiť, lebo čitateľ a menovateľ nemajú spoločné delitele. No, ak chceme zjednodušiť lomený výraz, mali by sme, a tu je taký návod, čo by sme mali robiť, tak mali by sme poprvé rozložiť čitateľa a menovateľa na súčin. Tu som to urobil pri 15.35, 15 som si rozložil na súčin 35. -ku. V prípade výrazov tak tiež môžu byť výrazy zložitejšie, ktoré je výhodné vtedy rozložiť na súčin. To sme sa už učili, ako rozkladať na súčin kvadratické trojčleny a podobne. Hej. Vykrátiť ďalej spoločné deliteľe čitateľa a menovateľa. Čiže cieľom je zjednodušiť. Keď chcem zjednodušiť, tak najprv rozložím čitateľa a menovateľ na súčin, potom vykrátim spoločné delitele. no a to, čo mi vyjde, zjednoduším Hej, takže toto je nejaký všeobecný návod, ktorého sa budeme držať pri úprave, pri zjednodušovaní lomených výrazov. Tu je ešte jedna poznámka. Študenti často krátia aj vtedy, keď sa krátiť nedá. A príkladom je táto častá chyba. Čiže častou chybou je, že žiaci často krátia výrazy neopodstatneným spôsobom. Tu mám x plus 4 lomené 2. Hej. Študent vidí tu hore štvorku, tu dole vidí dvojku a povie si, aha, štvorka je 2x2, 2, tak vykrátim. No lenže, pozor, dvojka nie je spoločným deliteľom čitateľa a menovateľa. Ak by bola, tak by čitateľ musel byť násobkom dvojky. Menovateľ je násobkom dvojky, to je 2x1. Ale čitateľ nie je násobok dvojky. To nie je, že x krát 2 tam je x plus 2. Čiže ako náhle na miesto, keď tam mám sčítanie, tak by som mal spozornieť, keď tu je plus, tak väčšinou to nemôžem rovno krátiť. Hej? Takže toto tu je chybné. Nemôžem povedať, že x plus 4 lomene 2 sa rovná x plus 2 lomene 1 a teda, že to je x plus 2. To nie je tak. Dobre, čiže ten čitateľ nie je v tvare súčinu. Samozrejme, my môžeme ten čitateľ napísať do tvaru súčinu a to týmto spôsobom, ako vidíme tu dole, že to je x plus 4 lomené 2 sa rovná. Ja si teraz napíšem, že ten čitateľ je 2 krát x polovic plus 2 lomené 2 krát 1, tak môžeme si overiť, že 2 krát x polovic to je tých x a 2 krát 2 je 4. A teraz, keď tu je krát a tu je krát, čiže keď čitateľ aj menovateľ sú násobky tej dvojky, tak tá dvojka je spoločným deliteľom a môžem ju krátiť a vtedy mi ide x, plus 2 lomen, plus, x, x polovic plus 2 lomene 1 a to tá jednička sa dá vyhodiť preč a dostaneme x polovic plus 2. Čiže pozor tento zlomok x plus 4 2 nedá sa napísať, že by to bolo x plus 2, ale dá sa tvrdiť, že je to x polovic plus 2. To je v poriadku. Čiže možno krátiť dvojko, ale jedine vtedy, keď je tam súčin. A ten súčin si častokrát môžeme vyrobiť a to týmto trikom, ktorý je tu. No. Takže toľko k tejto záležitosti. Poďme na príklady. Príklad 2.1. Zjednodušte lomené výrazy a zapíšte podmienky. Takže dve veci. Zjednodušiť a zapísať podmienky. Hej, toto je tu dodatok nejaký. Tak po A mám tam, že A na druhu lomené 2A. Tak Keď sa na to pozriete, tak, tak <coughs> spoločným deliteľom je A, lebo toto hore je A krát A a tu dole mám 2 krát A. Čiže A krát A lomene 2 krát A. Ačko je spoločný deliteľ, čiže Ačko môžem vykrátiť. No a to, čo mi zostane, mi vyjde, že to je A polovic. Hej. Čiže toto je vykrátený, zjednodušený lomený výraz. No a teraz podmienka, ktorá sa zapisuje, sa zapisuje pre pôvodný lomený výraz. Nie pre tento na konci, ale pre ten pôvodný. A ten pôvodný lomený výraz bude mať podmienku takú, že v menovateli nesmie byť 0, čiže napíšem, že 2a sa nerovná 0. A z toho vyplýva, keď to videlím dvomi, že a sa nesmie rovnať 0. Čiže to je podmienka pre tento výraz. B. 6a na druhú krát b lomene 3b. No, tak keď sa na to pozriete, vidíte, že čitateľ a menovateľ majú b spoločné, po vykrátení B zostane jednička. A môžem krátiť trojkou, čiže keď sa trojka vykráti, tu zostane jedna a keď sa 6 delené 3, tu mi vyjde 2. Takže tu nás zostala jedna a tu tiež zostala 1. Takže to sa rovná. Takže to je 2 krát A na druhú. Hej, 2 krát A na druhú. B už tam nemám. Lomené 1 krát 1, čiže 1. A to je 2 A na druhú iba. 2a na druhú. No, takže to nám vyšla hodnota toho výrazu. A teraz podmienka sa píše pre ten pôvodný výraz, pre tento tu. Čiže podmienka sa zapíše tak, aby on dával zmysel, aby sa dal vypočítať, tak 3b nesmie byť rovné 0. A z toho nám vyplynie, že b sa nesmie rovnať 0. Takže máme podmienku b nesmie byť 0. c, časť po c, a plus b, lomené a No, tak s týmto výrazom veľa toho nenarobíme a to z toho dôvodu, že aj keby sa zdalo, že A je spoločným deliteľom čitateľa menovateľa, tak je to len zdanie. Ačko nie je spoločným deliteľom čitateľa menovateľa, pretože tu je plus, nie krát, čiže e, není tam súčin čitatelí, čiže čitateľ nie je násobkom Ačka, Hej. Takže z toho dôvodu nemôžno krátiť, ja to nechám tak, ako to je, v tomto tvare. Ak by som chcel použiť však takýto trik, ako bol tu, že, že, to chcem silou mocou krátiť, tak mohol by som urobiť také, že vyberiem Ačko pred zátvorku v čitateli a dostanem 1 plus B lomene A a lomene A. Hej, Všimte si, že to, čo tu je, ale to je také na silu trošku, bude to fungovať, keď A krát 1 to je A a A krát B A, keď vynasujeme A krát B A, tak mi vyjde B. No a teraz by som mohol krátiť to ačko, mohol by som ho takto vykrátiť a mohol by som teda napísať, že to sa rovná 1 plus b lomene a lomene 1 a tú jednotku už nemusím písať, takže v takže to je 1 plus b lomene a. Toto je jedna z možností, ak to napísať, ale akože oficiálne... Toto vôbec nie je zjednodušenie toho, je to rovnako zložitý zlomok. Takže ja by som kľudne to nechal v takomto tvare a povedal, že sa to nedá upravovať krátením. Čo sa týka ale podmienky, podmienka sa píše pre toto, tak tá bude, že A sa nerovná 0. Menovateľ tohto výrazu nesú byť 0, čiže A nie je 0. Dobre, ďalší príklad. Zjednodušte lomené výrazy a zapíšte podmienky. Čiže znovu zapísať podmienky, to urobíme. Takže poďme najprv na zjednodušenie. Prvý výraz je minus 4b, na druhu, minus 4b to celé na druhú, lomené 2b. Predtým, ako budem krátiť čokoľvek, tak si musím umocniť čitateľ. Minus 4 na druhú je 16 a b na druhú je b na druhu, lomené 2b. No a ja vidím teraz, že to sa dá napísať ako 16 bb lomene 2B a môžem teda krátiť v b staďal a staďal, je tam súčin hore aj dole a dvojku môžem vykrátiť, čiže keď tu delím dvojkou, tak dostanem jedničku a toto keď vydelím dvojkou, dostanem 8. Takže môžem teda napísať, že to sa rovná 8B lomene. No a tu je len tá jedna, čiže to je vlastne len 8b. Ano, čiže 8b by mal byť výsledok. Čo sa týka podmienok, tak keď sa pozriete na ten pôvodný, vždy sa píšu podmienky pre pôvodný výraz, lomený, takže podmienka je, že 2b sa nerovná 0. Keď už však vydelíte dvojkou túto rovnosť alebo nerovnosť, tak dostanete, že b nesmie byť 0. Takže to je tá podmienka pre časť po A. Poďme k B. 18 lomené 3 krát C minus 1. Tak, v prípade tohto lomeného výrazu vidím, že je tam možnosť krátiť číslom iba. Spoločný násobok čitateľa a menovateľa Pardon, spoločný deliteľ čitateľa a menovateľa je trojka, lebo trojka delí toto, čiže tu, tu mi keď vydelím trojkou dostane jednička a 18 delené 3 je 6, čiže trojko možno krátiť. No a dostaneme teda, že to je 6 lomené C minus 1. A to je tak všetko, čo sa s tým dá spraviť. Dobre? Nič viac sa tam nedá krátiť. No a teraz podmienky sa píšu pre tento tu menovateľ pôvodného výrazu, čiže podmienka je, že 3 krát... C minus 1 sa nesmie rovnať 0. Čiže keď to vydelím, delené 3, tak dostanem, že C minus 1 sa nerovná 0. A keď teraz pripočítam jedničku, tak mi, že C sa nerovná 1. Čiže zakázaná hodnota pre C je 1. Keby sme C jedničkové dosadili, tak dostaneme v menovatele 3 x 0, to je 0 a delíme 18 ku 0, čo by bol problém. Dobre, úloha 3. Zjednodušte lomené výrazy a zapíšte podmienky znovu. Hej, takže ideme k tomu sa pozrieť. Takže v časti po A mám 2x plus 3 krát x plus 4 lomené 5 krát 2x plus 3. No. Mám v čitateli súčin dvoch výrazov v zátvorkách a v menovateli súčin 5 a výrazu v zátvorke. Tento výraz 2x plus 3 dole a v čitateli a v menovateli sú rovnaké, čiže to sú spoločný, on predstavuje spoločný deliteľ čitateľa a menovateľa. Čiže ja celý tento výraz, tak ako tu je, môžem vykrátiť, keďže je spoločným deliteľom čitateľa a menovateľa. A to, čo mi vyjde, je iba x plus 4 lomené 5. Čiže to je jednoznačne zjednodušenie tohto. No a teraz podmienku by som mal zapisovať pre pôvodný výraz. Čiže moja podmienka je, aby jeho menovateľ nebol 0, lebo sa to potom nedá vypočítať. Tak to je 5 x 2x plus 3, to sa nesmie rovnať 0. Vydelím 5. 2x plus 3 sa nesmie rovnať 0. No tak teraz odčítam 3, budem to tu písať dostanem 2x sa nesmie rovnať minus 3 a vydelím dvomi a dostanem, že x sa nesmie rovnať minus 3 poloviciam. Čiže podmienka pre tento výraz je, že x nie je rovné minus 3 poloviciam, nesmie byť rovné minus 3 poloviciam, pretože ak by bolo, tak dostaneme tu v menovateľi 0. No a druhý poďme po b. Tam máme 12 krát x, x plus 4 to celé na druhú, lomené 3 krát x plus 4. No ešte si to prepíšem, aby sme rozumeli, o čo ide. To je 12 krát x plus 4 krát x plus 4, čo je význam toho, že x plus 4 na druhú, že to je x plus 4 vynásobené samo sebou, lomené 3 krát x plus 4. Keď sa na to pozriete, je jasné, že je tam číselný spoločný deliteľ a to je číslo 3, čiže ja keď tu vydelím trojkou, zostane jednička a 12 delené 3 dostane 4. No a druhý spoločný deliteľ je samotný výraz x plus 4, ktorý je aj hore, aj dole v mečítateľa menovateľ, čiže môžem celým týmto vydeliť, vykrátiť ho vlastne z čítateľa zmenovateľa. Tu mi zostane 1 a tu mi zostane 1. Takže to sa rovná, čiže hore budem mať 4 krát x plus 4, toto zostane, a dole mi zostane... 1 krát 1, čiže 1. No a krát 1 sa nemusí písať, takže to je 4 krát x, x plus 4. A mám výsledný e, výraz zjednodušený. Čo sa týka podmienok, no tak podmienky sa píšu pre pôvodný výraz, čiže v pôvodný výraz nesmie mať 0 v menovateľi, čiže 3 krát x, x plus 4 nesmie byť 0. Čiže vydelím to teda trojkou x plus 4 sa nesmie rovnať 0 delené 3 je stále 0. A teraz minus 4 dám a x sa teda nesmie rovnať minus 4. Takže to je podmienka pre ten druhý zlomený výraz.